Čauko, čauko, som Jonald a chcel by som vás privítať pri druhom dieli relácie Stay Fresh spolu s tanečnou scénou. Tentokrát sa pozrieme na nejakú funkčnosť a mobilitu v ramenách. Mám pre vás 3 cviky, ktoré môžu výrazne zlepšiť to, ako sa vaše ramena cítia, to, koľko zvládnu a to, aké budú pružné, flexibilné, mobilné a tak ďalej. Nebudem kecať okolo toho, poďme si to rovno ukázať. Pozerám Netflix, čilujem hocičo, zoberiem si nejakú taburetku, stoličku, niečo, čo je vyššie, čo je aspoň vo výške mojich ramien. Sadnem si preto, vystrem si chrbát a vyložím si ruky dozadu. Teraz, keď sa budem posúvať zadkom viacej a viacej od tej taburetky, od tej stoličky, tak vidím, ako mi začínajú vystierať ramena. Takto môžete si kľudne pozrieť celú epizódu nejakého vašeho obľúbeného seriálu a vaše ramena sa budú same od seba strečovať. OK, druhý cvik, ktorý som si pre vás pripravil, je tiež na mobilitu ramien. Tuto ja som si zobral super pomocku od Sente Svakara Gana. To k tomu gaučingu predtým, viete. Položite si dve nejaké takéto podložky, môžu to byť yoga bloky, môžu to byť nejaké kocky, môžu to byť, ja neviem, krabice, otopánok, to je jedno. Rozložite si ich viac ako šírku ramien. Lahnete si na zem. Opremte si vaše čelo, najskôr budem hovoriť, potom budem ukazovať. Oprem si moje čelo o zem a ruky vystriem pred seba. Cvik spočíva v tom, že rovnomerne ruky dvíham a otáčam ich okolo tej veci, ktorú som si postavil pred seba. A zase naspäť. Nie s hlavou hore, lebo vám nie dobre zapájajú svaly na chrbate, ale s čelom na zemi. Ukážka. Čím vyššiu veci zvolíte, tým viac musíte roztiahnuť tie svaly. To znamená, že začnite kľudne s takouto malou nejakou podložtičkou a postupne si ten level toho celého zdvíhate. No a tretí cvik, ktorý som si pre vás pripravil, je nielen na ramena, ale aj na lopatky. Je to úplná oddychovka, už keď budete po tréningu, keď budete mať odcvičený vrch tela, alebo keď budete po tancovaní, po hocičom a budete cítiť, že máte nejakú nerovnosť vo vašich lopatkách a v ramenách, tak spravíte nasledujúcu vec. Lahneme si na chrbát a rozložíme celú váhu na zem. To znamená, že aj spodný chrbát, aby sa mi dotýkal zeme. Keď to nejde, existuje na to lifehack, že dvihnem kolena a teraz dokážem tým spodným chrbátom zatlačiť do zeme. Toto je východzia pozícia. Teraz dám ruky vedľa tela a otočím dlane smerom hore. Nadvihnem ruky centimetr nad zem. Ľahký centimetrik 2 nad zemi, že nešuchám, ale som kúsok nad zemou. No a teraz, klasicky, ako keď sme boli deti a v snehu sme robili anielikov, tak budeme len robiť veľkého, pomalého anielika so svojimi rukami. Snažíme sa ísť rovnomerne, snažíme sa pri tom dýchať a sledujeme to, ako mi reaguje jedna a druhá ruka. Vyzerá to veľmi jednoducho, ale to, čo ucítite v tejto časti, keď sa budete dostávať smerom hore, nebudete chápať. Je to výborné, dajte si ich kľudne aj 10 opakovaní hore-dole a je to super uvoľňovačka na vaše lopatky a na celý ramenný plotinec. To je odo mňa dneska všetko, vidíme sa zase o mesiac. Čauko.